Dobrý deň, prajem, príjemné popoludnie, veľmi pekne ďakujem, že môžeme tu spoločne byť a trošku som sa tak zamýšľala, keď som pozerala monitoring, že koľko je nás tu v tejto sále. Aj novinári dali takú otázku, že pozrite sa, že čo si myslíte, o tých učiteľia majú záujem o túto tému, tak som uvažovala, že čo asi odpoviem. Snáď som povedala toľko, že je to téma mimoriadne citlivá. Je to téma, o ktorej sa veľmi veľa nehovorilo. Je to téma, ktorá zasahuje ľudské duše a ľudské osudy. A je prirodzené, že čo sa týka vystúpenia na verejnosti práve s takýmito citlivými skúsenostiami je veľmi mimoriadne veľmi ťažké. Preto všetkým chcem poďakovať učiteľom, ktorí dnes vystúpia, ale aj tým, ktorí nám v kampani Zbere strachu vyjadrili nesmiernu podporu a sme dostali až 200 podnetov, tak si myslím, že v tej zbere kampani budeme naďalej pokračovať a chápeme ich určitú anonimitu, že sa nechcú zverejňovať a postupne budeme ten strach, ktorý je mimoriadne paralizujúci, aby sme ho postupne odstraňovali. Ja chcem ešte veľmi pekne z tohto fóra poďakovať novým školským odborom, pretože skutočne je to pripravené na úrovni. Dali si veľkú námahu s tým, aby tých všetkých učiteľov, ktorí tu dnes budú hovoriť o svojich osudoch, aby sme ich presvedčili o tom, aby sa rovno postavili a povedali svoje skúsenosti. A myslím si, že mojou predrečníčkou pani profesorka Vajdešová, ktorá hovorila takisto o tom, že ona takisto na vlastnej koži zažila, čo je to mogovanie a spoločnými silami chcem vyzvať nás všetkých, vás učiteľov, aby sme tento nežiaducí jav, aby sme minimalizovali, nehovorím, že ho absolútne odstránime, ale jednoducho, aby nemal také rozmery, ktoré skutočne ničia ľudské osudy, ale aj rodiny. Takže vážení priatelia, učiteľia sú často svedkami aj aktérmi nezákonného ľudského správania. V médiách počúvame o rôznych kauzách so slušnými učiteľmi, ktoré sa končia ich potláčaním, vyhodením z práce, dehonestáciou ich profesionality a ľudskej dôstojnosti. Z dôvodu bezmocnosti učiteľom preniká nebezpečný vírus, ktorý je strach. Strach zo straty zamestnania, strach z chudoby, strach z rodičov žiakov, strach zo žiakov, strach z vedenia školy, strach z riadovateľov, strach z ľudí. Strach naberá stále väčšiu intenzitu. Naberá patologické rozmery, paralizuje učiteľov. Nebezpečenstvom je apatia a stotožňovanie sa s protizákonným správaním či jeho prehliadanie. Uvažovala som, označia historici 21. storočie ako storočie epidémie strachu. Slovenská komora učiteľov na základe výpovedí učiteľov a zverejnených kauz rozhodla spustiť kampaň Zber strachu. Jej cieľom je mapovanie nedodržiavanie zákony a pracovnoprávnych podmienok na školách, mobilnosť v školských prostrediach a tiež porušovanie práv učiteľov, či je to slovné, psychické alebo fyzické napádanie. Keďže učiteľia v rámci svojej práce robia so žiakmi rôzne prospešné zbery, rozhodli sme sa zorganizovať jeden, ktorý je prospešný práve pre nich. Snahou kampane je aj podpora učiteľov v procese prekonávania strachu, zvýšenie právneho povedomia v konečnom dôsledku, aby sa vytvorili aj podmienky na zvýšenie toho dovolovajúceho spoločenského statusu alebo zvýšenia spoločenského statusu učiteľov. Myšlienka tejto kampane sa zrodila, musím povedať, z veľmi silné emócie. Som jej autorkou, pretože sme sa stretli s mnohými učiteľmi v Aliancii Fair Play a tie ich skúsenosti, a musím povedať, že niektoré až bolo strašné, vo mne vzbudzovali mimoriadne silnú emóciu a začala som uvažovať, že čo je to vlastne strach, čo ten strach dokáže vlastne urobiť. Dokáže ovládnuť človeka do takej miery, že sa nedokáže brániť a v konečnom dôsledku svojou mlčanlivosťou a pasivitou prispieva k tomu, aby sa naďalej porušovali pravidlá ľudskosti, morálky a nečestné konanie dehonestovalo prostredie vzdelávania. Už veľmi dlho som napísala taký blog, aká je učiteľská minulosť a prítomnosť. Uvažovala som, že ako to bolo pred 89. rokom,
nebolo takisto veľa strachu. Ale po toľkých rokoch demokracie, aká je dnes učiteľská prítomnosť? Jedni sa obávajú hovoriť, druhí prežívajú úzkosť zo straty zamestnania, iní sa cítia nedocenení, mnohí pociťujú nátlak, niektorí skúsili mobilové hostingové praktiky, podľa ktorých už trpia strachovými mechanizmami a málo ktorí majú odvahu žiadať dodržiavanie ľudských práv a svojich zamestnávateľských zákonných práv. A to je hrozba pre nás všetkých, aby takto zastrašovaní učitelia, ovládaní strachom, vychovávali budúce generácie ku kritickému mysleniu, ku konštruktívnemu dialogu, prosociálnemu správaniu, teda k takým kompetenciám, ktoré si vyžaduje úspešný a mierový svet bez strachu. Prečo nám učitelia napísali? Lebo sú smelí. Uvedomujú si morálnu a fyzickú deštrukciu strachu a chcú čeliť bezhraničnému rozmachu strachových mechanizmov. Vírusy strachu sa premnožením stále rezistentní. Nástroje na zväčšovanie strachu sú čoraz účinnejšie. To je hrozba smerujúca k deštrukcii poslania učiteľa ako profesie s vysokomorálnym rozmerom. Pedagogická profesia patrí medzi najstresujúcejšie povolania nosom rozmanitých požiadaviek kladených na učiteľov. Tie siahajú možnosť vysporiadania sa so zlými materiálnymi podmienkami školy, byrokraciou, nedostatkom času, psychickými nárokmi, problémovými vzťahmi, či sú to rodičia, nadriadení kolegovia, až po nízku spoločenskú prestíž svojho povolania, či nedostatočné finančné ohodnotenie. Následky týchto rozmanitých stresorov sa u učiteľov prejavujú psychickým opotrebovaním, emočným vyčerpaním, zníženou pracovnou výkonnosťou a predovšetkým aj negatívnymi aspektami vo vzťahových problémoch. Najčastejšie býva taká odosobnenosť a formálnosť vzťahov a určite taká určitá aj prísnosť, možno že aj preťažovanie žiakov, prílišné zotrvávanie na disciplíne, ale určite aj zhoršená komunikácia medzi žiakom, učiteľom a rodičom. V každom učiteľskom zbore sa z času na čas vyskytujú vážnejšie alebo menej vážne nedorozumenia medzi kolegami, spolupracovníkmi, ktoré môžu vyústiť do hádok, kríz a konfliktov. Tie najzávažnejšie konflikty sú tie, ktoré sú dlhotrvajúce a ktoré majú negatívne dôsledky na fyzické a psychické zdravie pracovníkov, ohrozujú ich výkonnosť a úspešnosť. Samozrejme, medzi takéto problémy patrí teda aj ten mobbing. Môžeme to aj povedať, že to je taký cieľený teror, ktorý je namierený proti nejakému vybranému pracovníkovi. V súčasnosti si myslíme, že mobbing a boxing v školstve je vážnym záťažovým stresom učiteľov, ktoré cieľom znepríjemniť pracovnú situáciu vybraným zamestnancovi dlhodobými neoprávnenými obvineniami, ponižovaním, posmievaním, ohováraním, klebetením, emočným týraním, kričaním, nadávaním, verejným ponižovaním, odmietaním, nepracovnými pracovnými požiadavkami, zadržiavaním informácií, fyzickou agresiou, s cieľom teda znížiť jeho pracovnú úspešnosť a ako sme svedkami mnohých prípadov vyškania až z pracoviska. Pri mobbingu v školskom prostredí ide vždy o sociálnych vzťahov, buď v učiteľskom zbore, alebo je narušený vzťah medzi riaditeľom školy a podriadenými, čo spôsobuje škodu na duševnom a telesnom zdraví. Mobbing však nepostihuje iba samotné obete. Trpia aj samozrejme aj ostatní pracovníci, aj keď to nehovoria, a samozrejme sa to šíri až za hranice tej skupiny a šíri sa to až do rodín obete a trpia. Ním samozrejme je traumatizovaná až celá rodina a okolie. V dnešných školách sa vyskytuje veľmi takých zložitých chaos, ktoré ako keby nikto neriešil, ako keby nikto sa ním nezaoberal, máme pocit, že je to neopodstatnené, že to nie je dôležité, ale myslíme si, že je to odrazom asi celého nejakého trhu práce a teda celej spoločnosti, že takáto situácia tu je. Napríklad na to prezisovanie na pracovisku upozorňuje teda aj správa Národného strediska pre ľudské práva. V mnohých vyjadreniach z rôznych regiónov sa vyskytujú prípady, keď je učiteľ šikanovaný preto, že upozorňuje napríklad na nehospodárne konanie alebo chce vyjadriť slobodne svoj názor, čo v demokratickom svete je základné právo.
na základe zákona o informáciách žiadal informácie, alebo ak je učiteľ schopný, alebo má novátorské myšlienky, alebo je nejaký šikovnejší ako jeho nadriadený. A toto všetko takýto učiteľ je samotným spúšťačom toho svojho šikanovania. Na internete som našla teda príspevok a nezostala som určite rezistentná na plnú kampánu na ilustráciu nielen reality skutkového stavu školstva, ale sekundárne chcem prostredníctvom neho aj podnietiť také empatické uvažovanie a následne také odmietnutie konania, ktoré je v rozpore s ľudskou dôstojnosťou, s ľudskými právami. A myslím si, že keď som sa vyjadrila, že je to psychická vražda, tak myslím, že musíme povedať aj z hodnotou života ako také. Takže citujem. Možno to niekto zažil na vlastnej skúsenosti, keďže nepatrím tým ľuďom, ktorí sklopia hlavu a budú sa slepo podriadovať autoritám, ktoré si pomýlili svoju funkciu s majetníctvom moci, dostal som sa niekoľkokrát do otvorenej výmeny názorov so zástupkyňou školy a otvorene kritizoval niektoré nedostatky spojené s jej činnosťou. Odvtedy mám jej dvere takmer každý deň otvorené. Nie, že by som tam chodila na dvojrostné návštevy, ale preto, lebo hľadá akúkoľvek zámienku, aby ma mohla zjazdiť a dokazovať mi svoju nadradenosť. Neviem, či sa tomu môže hovoriť aj šikanovanie zamestnancov na pracovisku a či zákon na takéto prípady pamätá, ale každopádne si myslím, že psychické detaily učiteľov, zvlášť pri tak náročnej práci, ako musia vykonávať každý deň, neprispieva k duševnej pohode a ani k dobrej atmosfére na hodinách, keďže po takomto pohovore s vedením školy sa učiteľ musí odobrať do triedy a utriediť si všetky myšlienky. Dá sa vôbec nejako brániť proti takejto forme šikanovania, alebo mi zostáva už len odísť do zamestnania a hľadať si inú prácu? Pozoruhodne na tom je aj to, že ja som na škole 16 rokov a dotyčná zástupkyňa len 2 roky. Ja som v tejto škole obetovala najlepšie roky svojho života a okrem toho, že ona si privlastnila funkciu a z tejto pozície vedla ľudí, ktorí má na starosti neurobila nič. Máte podobné skúsenosti? Ako by ste mi poradili v takejto situácii? Jeden kolega už musel odísť zo školy na vlastnú žiadosť, pretože nezmysel neustále šikanovanie. Myslím, že každý na jeho mieste by bol zdeptaný, kedy každý deň musel ísť na koberček zástupkyni a počúvať jej výhrady k jeho práci, vytýkanie aj tých najlepších nedostatkov, častokrát umelo zveličovaných. A takto to pokračuje ďalej pre tých, ktorí zostali. Arogancia moci zo strany vedenia, ponižovanie, kričanie na podriadených, buzerácia za všetko, dávanie šibničných termínov, ktoré sa ledva dajú stihnúť, neochota príjmať názory ľadových učiteľov, pretože pravdu majú len nadriadení a o všetkom rozhodujú len oni. Po každom prejavení názore nasleduje útok alebo urazenie sa riaditeľa alebo ďalšieho člena vedenia. Učitelia musia ako malé deti stáť pred dverami vedenia školy a čakať, či ich príjmu a kedy ich príjmu a aj vtedy, keď je u zástupcu nejaký žiak. Učiteľ musí ísť pred dvere a čakať. Riaditeľovi sa ani nedá dostať. Tam sa musí človek ohlásiť vopred sekretárky najlepšie niekoľko dní dopredu a potom celé hodiny čakať na chodbe, kým ho vôbec príjme. Obrátiť sa na vyššie orgány? Dobrá rada, ale na ktoré? Ministerstvo sa do takých vecí nemieša. Inšpekcia taktiež nerieši vzťahy na pracovisko. Priamym nariadením je vyšší územný celok. Lenže všetci traja členovia vedenia školy boli na sebe miesta dosedení práve z vyššieho územného celku. Sú to ich ľudia, ktorí aj predtým neučili na našej škole. Za nejasných a zvláštnych okolností muselo staré vedenie odísť do školy a namiesto neho nasadili takých svojich ľudí. Navyše, okrem nich tam za posledné mesiace dosadili ďalších zamestnancov na hospodársky úsek. Boli pre nich umelo vytvorené miesta, pretože sú známymi alebo rodinnými príslušníkmi z najvyšších miest mestí. Nič nové v školstve. Takých prípadov je obrovské množstvo. Direktivizmus, klientivizmus, novodobé autorstvo bez slobody s perzekučnými praktikami, spoločným menovateľom je nádor hlavného úpadku školstva. Dovolte mi
z záver svojho vystúpenia ocitovať jednu úžasnú myšlienku Marka Twaina. V skutočnosti je slepý ten, kto odolá strachu, kto premôže svoj strach a nie ten, komu chýba strach. Ja som chcela poprosiť pána viceprezidenta Vladimíra Zromana, aby odprezentoval analýzu všetkých prípadov a vystúpenia práve takých prípadov, kde nechýbal strach.